mládence měla, teď vím, co byl zač. Já mládence měla, teď vím, co byl zač. Vítajte v TAK galeriji na Zámodskej 22, kde si môžete pozrieť výstavu Ekvivalenty Jara Pružiny. Jaro Pružinec, ktorý vystavuje v galerii Turuk, je pre mňa mimoriadne zaujímavá osobnosť. Zaujímavá osobnosť z toho dôvodu, že je maliar, i keď vyštudoval ako pôvodne sochárstvo na strednej škole v Bratislave, od ktorej je rodák, ale venuje sa, ako som povedala, malbe, ilustrácii, grafike, knižnej ilustrácii a predovšetkým aj tvorbe reklam. Možno povedať, že po skončení štúdií v Prahe patrí už k najrenomovanejším a najviac oceňovaným kreatívcom v oblasti reklamnej tvorby. A naozaj jeho reklamy, ktoré natočil Volkom Polívkom, Ľuďkom Slobodom, Janom Trojanom, Jaromírom Jagrom alebo aj Lionelom Messi sú najoceňovanejšie a získal mnoho ocenení. My sme sa sústredili na jeho maliarsku tvorbu. Vystavujeme diela z roku 2020 až 2025 a naozaj ten, kto príde do tejto galérie, tak uvidí širokú škálu vyjadrovacích prostriedkov od realistických, expresívnych, fantazijných, jemných, nežných, agresívnych, geometrizujúcich. Či sú to portréty, či sú to zvieratá, či sú to filozofické úvahy, či sú to, dá sa povedať, aj určité také abstraktné ako motívy. A predovšetkým je to nesmierne dôraz na farbu. On je, myslím si, že kráľom farby. A jeho farba má nesmierne veľa odtieňov a vie ju úžasne kombinovať. Ja si myslím, že aj námetovo je to človek, ktorý je veľmi zaujímavý a je príjemným prekvapením, že bratislavský rodák, žijúci v Prahe, má takúto širokú škálu maliarského vyjadrovania. Cez lúky, cez lesy, preskočím údolia, priepastene cesty. Tak ja som rád, že zase vystavujem v Bratislave. Je to vďaka Dagmar Strnenskej, pani kurátorke, v galérii Turuk, čo ma teší. Takže ďakujem aj pánovi Turokovi. A moja tvorba je taká dosť nepredvídateľná, pretože ja nemám žiadnu trvalú koncepciu. Ja mám jedinú koncepciu nemať koncepciu. Takže ak sa príde niekto pozrieť, tak uvidí obrazy, ktoré možno vyzerajú ako od 10 ľudí. A mne to nevadí, pretože mňa to tak baví, malujem pretože ma to baví a snažím sa vyjadrovať výtvarným jazykom tak, aby to bavilo aj niekoho iného, aby to niečo povedalo a niekedy to nemusí hovoriť nič, len je to pekné. Výstavu si môžete pozrieť do 26. apríla. Verím, že sa vám bude páčiť a my sa tešíme na vašu návštevu. V jaskyni schúliť sa. A moja žena kedysi povedala, dôležité u obrazov je, keď vás zaujmú a dívate sa na ne, tak ako keď počúvate hudbu, tak sa započúvate, tak ja považujem za dôležité, aby ste sa zadívali. Takže sa dívajte. Ďakujem.